Zlikavý zo zámku junák väzeň hladí, či Tatra už kopne, či sa háj už mladí. Rozvíjaj sa háju, ty moja hospoda, zažiadala sa mi tá zlatá sloboda. Tu moja hospoda na skale vysokej, tu ja junák väzeň vo veži hlbokej. Mocné moje ruky o skalu prikuté, bystré moje nohy v železách obuté. Ručky moje zvyklé na Turkom vyťaziť, hoj to, že mi vás dal k tej skale priveziť. Nožky moje zvyklé zámky naskakovať, hoj to, že mi vás dal Tak ťažko kovať. Dali mi vás, dali zo 3 stolíc páni, keď nás postrieľali v krásnohorskej stráni. V tej zakliatej stráni, hoj v tom krutom boji, tam ste vy mne padli, vy junáci moji. Jedni popadali, druhých zavezili, veru, že sme bratia, nešťastný boj byli. Hoj vyletel vietor zo zelených hájov, niesol zlú novinu do slovenských krajov. Tie zelené háje za nami uvedli, tie slovenské kraje V ťažký žiaľ upadli. kraje, naše kraje, veď sa vám zazdalo, že už tak ide byť, Ako by byť malo. Zdalo sa vám, zdalo, ale nestalo sa. Tie naše nádeje, ako raná rosa, slnko ju prihreje, vietor ju oveje, tá ste vy nám zmizli, vy naše nádeje. A čo by tam zmizli, či sa už vyžila, ako butla jedla tá slovenská sila. Nezmizli. hoj nesmúť. Ty rodzinka moja, a kto sa nás báli, nech sa nás len boja. Len sa mne ty rozví, háju môj zelený, nebudem ja dlho v zámku zavezený. Hojne zavezia má tie hlboké veže, hojne dostrežu má tie zámocké stráže. Tie hlboké veže, veď ich ja prelamem, tie zámocké stráže, veď ich ja oklamem. Hoj, počím sa oni za mnou v pohon dajú, už ma ty ukryješ, zelený môj háju. Pomôž Bože, pomôž na tú našu Tatru, na Tatre vysoko, roznietím si vatru. V tej kosodrevine vatru si roznietim, slovenskej rodine slobodou zasvietim. A čo dobrý junák, keď tú vatru z očí, z údolia i z holí, ku mne si priskočí. Kolo mňa junáci, kolo naokolo, hoj bude nám bude, ako nám nebolo. Nech mi len valaška zablizne sa v pesti, dá Boh lepšie dní nám svitnú v našej vlasti. Nech len streľba naša po horách zahučí, dá Boh, že sa lepšej pravde svet naučí. Tej pravde slovenskej, nie tak ako tebe, nezávidí nému, čo praješ sám sebe. Zavej vetre, zavej, cez hory, cez háje, pozdrav, že mi pozdrav tie slovenské kraje. Pozdrav, že mi pozdrav